Ahojte, nachádzame sa v cirkevnej základnej škole Narnia v Bratislave. Spolu s rodičmi, učiteľmi a deťmi meníme prostredie tak, aby sa stalo zelenou oázou prístupnou pre všetkých. Každý nech robí to, čo je ako keby v jeho rukách. A myslím si, že v rukách študentov je presne takéto niečo a je super, že takéto niečo robia. Napísali sme projekt a v aktivite Deti pre Bratislavu sme získali aj peniaze od magistrátu, ktorý nás podporil. Ešte pred časom ste mohli u nás pred školou stretávať autá, ktorými rodičia vozili deti až ku škole. Keď už naozaj potrebujú prísť s tými deťmi, toto dieťa odviesť, tak nech nemusia zastaviť rovno pred školou, ale napríklad na rohu pri škole, že trošku ďalej od všetkých tých detí. Nemusia tie deti dobre, že autom zaviesť až do triedy. Kvôli bezpečnosti a znečisteniu ovzdušia škola po dohode s mestskou časťou uzavrela viac stĺpikom a zabránila tak prístupu aut. Keďže od mája do konca septembra sú uprostred horúceho panelákového sídliska vysokej teploty, zmenili sme aj prostredie tak, aby nám pomáhalo a mohla sa vrátiť biodiverzita. Posadili sme stromy ako najúčinnejšiu klimatizáciu a kríky okolo múrov. Vysiali sme lúku pre motýle a tankovaciu stanicu pre opeľovače. Teplota lúky je až o 8 stupňov nižšia ako okolitých trávnikov. Nechávame tu aj mŕtve drevo, ktoré viaže CO2 a je domovom pre hmyz. Neodvážame, kompostujeme. Zbierame dažďovú vodu a vytvorili sme vsakovaciu jamu. Postavili sme vyvýšené záhony a v malej školskej záhradke pestujeme ovocie, bylinky aj zeleninu. Nasťahovali sa nám naspäť vtáky, hmyz, drobné zvieratá, jašterice a ježko. Dospelí aj deti zo sídliska tu trávia voľný čas. Okrem toho komunitného charakteru sa snažíme aj o vzdelávací charakter, ktorý už aj predtým bol čiastočne urobený tým, že máme osadené v areáli tabuľky, ktoré informujú o tom, čo sa tu vlastne vybudovalo, na čo to slúži a aký to má veľmi dôležitý zmysel v rámci tej biodiverzity a klimatickej krízy, ktorá je tu už naplno s nami. Naša záhrada sa stala zelenou, učíme sa v nej o udržateľnom živote.